Začíname s naším základným radom Alpha Line a kotúčom XT70 Extended. Tieto rezné kotúče sú určené pre cenovo citlivých profesionálov. Ponúkajú rovnakú spoľahlivosť a bezpečnosť ako naše ostatné produkty. XT70 Extended je navrhnutý pre vysokú rýchlosť rezania a za minútu a 59 sekúnd vykoná 25 rezov v konštrukčnej oceli V2A. Na to však spotrebuje 44% kotúča. Naše kotúče ProLine sú určené pre vyššie nároky na kvalitu a časté použitie v priemysle a remeselnej výrobe. Okrem rýchlosti ide aj o zlepšenú životnosť pre dobrý pomer ceny a výkonu a vysokú hospodárnosť. Na 25 rezov sme potrebovali 2 minúty a 12 sekúnd, ale len 22% kotúča. Profesionálni používatelia s najvyššími nárokmi na životnosť, komfort pri práci a hospodárnosť by mali siahnuť po rade Top Line. Z XT10 sme náš test absolvovali za 2 minúty a 13 sekúnd, teda len o niečo pomalšie, ale ušetrili sme na prípravných časoch, pretože sme spotrebovali len 10% kotúča. Rezanie s kotúčmi Top Line a našou technológiou Ceramicon je o niečo rýchlejšie a jednoduchšie. Agresívny, ľahký a rýchly rez sa tu snúbi s vynikajúcou plynulosťou chodu a nízkym odlietavaním iskier. Dve minúty a 5 sekúnd pri len 10% opotrebovaní hovoria za seba. Tieto rozdiely sú výsledkom rôznych kvalít zrn a rôznych druhov korundu a keramického zrna, ale aj zladenia spojív a brúsnych prísad. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.